Čus bus autobus, víta vás Pavúk a dneska u nového videa z hry Shake and Fidget kúkneme si našu... Takže ideme si kúknúť našu hlavnú postavu, z ktorú som trošku expil. A už mám na nej level 64. A pevnosti... Tak sa mi za každý level zvyšuje počet expov. A ideme si kúknúť našu útok pevnosti. Takže ukážeme si nejaký útok pevnosti. Takže ideme si kúknúť nejaký útok pevnosti. Proti 50 hradný stráž, čo by sme mali dať. Potom tu máme zmeniť protivníka, si môžeme zadarmo. A dáme útok na opevnenie 50, aj keď tu som prehral tých válečníkov, lebo traja by to už určite dali. Tak. Nič, kúkneme si spolok. Je zase toto, cechové podzemí. A môžeme si kúknúť minulé. No. Takže dáme si to na seba, koľko postav sme zabili. Ideme proti Baziliškovi, ktorý nás asi dá. Nie, asi určite. Kúkneme sa ďalej. Dáme si to asi na forfana, čo je 224. Ideme proti trpazlíkovi ninja. A vyzerá to, že tu ale ešte polka hápka mu ostala. Kúkneme si na zbrane, či sú nejaké dobré. Na inteligenciu, to je tiež dobré. A dáme si baňu tašiť. Aha, nemôžeme. Nemáme toľko zlata. Prečo som sa vylepšoval? Dáme maslné varenie, ideme ho dať dole, prehrali sme a ideme si dať nejaké podzemko, keďže minule už som prešiel toho Heseja Ščeráka. No minule, keď ste to nevideli, takže off screen. A dáme si ho spodu. Ideme si kúknúť svoju druhú postavu. Cechu kúknú. Napíšeme pozdravte do videa. Vidíme, či nám napíšu, že čus bus, autobus. No dáme si súboj spolku. 22, 23, 26, 26. Necháme to na našu postavu. Naša postava to vyhrá. Tak nič. No tak sme vyhrali ďalší súboj. Nikto nezdraví do videa. Prílbu nemáme dobrú. Štít tiež. Sila 37.
24 máme level nadanú. Keď dáme ešte jeden level up, tak môžeme toto mať pevnosť. Čo bude dobrá vec ináč na tento level. Skúsime podzemko. Dáme kostruda. Že by sme ho dali? Ale asi nie, nabere na sile. Dobrý crit. Neblokuj. No, to dali ako crit. Tak nič. Tak sme ho nedali. Ideme na našu trecu, no ešte dáme arénu. Keď už sme tu. Démon. Démon koľko. To nič. Tak si dáme hospodu. A ideme na našu challenge postavu. Pošta, spolok. Dobre, som gold painec a fort. Už aj tu. Nikto nepozdravil. Kúkneme si výzbroj. A to postava taká narýchla, lebo tu nerobíme podzemko. Toto čo je? Rukavice so mnou bojujú. No konečné. To mám lepšiu kušu. Pozemko najdeme. To máme zatiaľ nedostatočné. Lebo sme si dali challenge. A dáme hostinec. A dneska pri svojej hlavnej postave chcel by som sa s vami rozlúčiť. Takže lúči sa s vami Pavúk.